Pozdravujeme všetkých basketbalových fanúšikov, najmä tých prievidských. Po veľkom úspechu je tu ďalší rozhovor s majiteľom BC Prievidza Jánom Millerom, ktorého vítam a rozoberieme zaujímavé témy. Dobrý deň. Pán Miller, začíname tým, čo sa podarilo Prievidzi druhý rok po sebe, a to postup do Európskeho pohára FIBA. Ešte predtým, ako si spomenieme nejaké výsledky, výkony v skupinovej časti, tak poďme na to, čo rezonovalo v Prievidzi a okolí, a to súboj s Cibonou Záhreb. Dvojnásobný víťaz Euroligy z minulosti, súper v kvalifikácii Európskeho pohára, a hoci Prievidza nepostúpila priamo, ale ako lucky loser, tak boli to veľké emócie, prievidská hala bola vypredaná a určite to jednoducho v tej prievidskej fanúšikovskej komunite bol veľký zážitok. Čo poviete? Možno aj pre vás vo vedení klubu to bolo niečo unikátne. No v prvom rade chcem povedať, že my sme v tej kvalifikácii nemohli dostať slávnejšieho súpera. Čiže už z pohľadu marketingu to bola výhra. Mnohí Cibonu podceňovali, pretože s ohľadom na jej ekonomickú situáciu a výsledky posledných rokov, ale športový riaditeľ Matt Haufer upozorňoval, že teda už len angažovaním trénera Rudeža po jeho vynikajúcich výsledkoch vo Švajčiarsku to znamená, že majú väčšie budžety, že budú veľmi silným súperom, a to sa ukázalo, že naozaj boli mimoriadne kvalitným súperom. A je to mimoriadny úspech, to, čo sa podarilo, sme zaň radi a sme vďační. Keď sme vedenie BC Prievidza s vedením Levíc, keď boli na losovaní jednotlivých skupín FIBA Cupu v Mníchove, tak žartovali spoločne o tom, že teda Levice by mohli z tej skupiny postúpiť do Champions League a my by sme mohli zobrať ten spot namiesto nich ako lucky loser, a to sa nakoniec podarilo. Podaril sa naozaj nevídaný zápas, najmä teda na domácej palubovke. Bolo to aj zviazané taktikou. Skúste vysvetliť, ako ste prežívali tie emócie v predĺžení, čo všetko sa tam odohralo, ako ste to vy vnímali, jednoducho tie výsledkové hry, stratégiu, taktiku? Základný kameň úspechu bol položený už v Zagrebe. Pretože my sme veľmi dlho držali krok a videli sme, že tá Cibona je mimoriadne silná. Joe Toussaint dokázal v prvom polčase ubrániť Robertsona, následne mal foul trouble, takže Robertson v poslednej štvrtine hral ako Kevin Durant, ale udržali sme to na 8 bodoch a vedeli sme, že doma vytvoríme spoločne s divákmi peklo a veľmi silnú atmosféru, robili sme preto maximum a podarilo sa to. V prvom polčase ja sa priznám, že som sa rozplýval. To bola basketbalová poézia, ten prvý polčas. 63 bodov nástrieľa takto silnému súperovi, tí chlapci lietali po palubovke, to bola rozprávka. A až som si v duchu hovoril, že toto sa nám podarilo s Mattom Hauferom dať dokopy, veď toto znesie euroligové kritériá. A jasné, nepodarilo sa to udržať celý zápas. A keď sa pýtate na taktiku, na konci zápasu my už sme vedeli výsledky. My sme nechceli ísť do predĺženia. Ak ste si všimli, tak v závere Joe Toussaint ako obranca dostal pokyn, že má ustúpiť súperovi a má ho nechať zakončiť. Ten súper spravil kroky. Takže nakoniec sme sa dostali do predĺženia a mňa to mrzí voči divákom, pretože bolo to rozpačité ten záver a veľa divákov bolo zmetených. Samotní hráči boli zmetení. Američania nepoznajú FIBA pravidlá a tieto pohárové regule. Ale my už sme vedeli, aký je výsledok, a vedeli sme, že na konci, keď Trey Thomas nebude strieľať za 3, ale zakončí za 2, my sme prehrali vlastne o bod. Ja osobne nemám rád ten pojem lucky loser, pretože na to, aby ste mohli postúpiť, musíte vyhrať. A to znamená, že skôr by som to nazval možno lucky winner alebo nejaká wildcard, divoká karta, ale v každom prípade ten postup sme si zaslúžili, sme zaň radi. Aký bol nejaký feedback od Ivana Rudeža, trénera, ktorý pôsobil na Slovensku, pôsobil v Prievidzi aj pri kormidle slovenskej reprezentácie, tréner Cibony, tak aký ste dostali od neho feedback? Možno dôležitejšie ako feedback bolo sledovať ho v zákulisí. V zákulisí on sa stretol s bývalými predstaviteľmi klubu, s priateľmi, s ľuďmi, s ktorými strávil nejaký čas, pretože on v Prievidzi dostal šancu ako veľmi mladý tréner, 27-ročný, a bolo vidno, že sú tam veľmi silné emócie, veľmi silné väzby
objímali sa s doktorom Hemzom a ďalšími a bolo to také ako návrat domov. Čo sa týka Európskeho pohára FIBA, tak teraz Prievidza druhú sezónu po sebe účinkuje v hlavnej časti, kde má skupinu, ktorá je aj atraktívna, ale do nejakej miery samozrejme sú určite v Prievidzi aj výsledkové ambície, aby sa postúpilo ďalej. Len spomeniem našim poslucháčom a divákom chorvátsky klub Cedevita, cyperský Keravnos a severomacedónsky Pelister. V dobe, keď nahrávame tento rozhovor, tak Prievidza sa predstaví na palubovke severomacedónskeho Pelisteru, ale máte za sebou už vstup do Európskeho pohára v domácom prostredí s Keravnosom a výhra 82-68, takže veľký impuls a toto musí hráčom dodať sebavedomie, že úspešne vstúpili do Európskeho pohára a základnej časti. V prvom rade si treba zhrnúť tú fyzickú realitu, ktorá sa podarila. To, čo sa podarilo, je, že keď si vezmete za posledných, a ja neviem, či 15 či 20 rokov, koľko slovenských basketbalových klubov účinkovalo 2 roky po sebe v skupinovej fáze Európskeho pohára FIBA. V podstate sú to len Levice a teraz Prievidza je druhá, ktorá nasleduje Levice. Čiže je to mimoriadny úspech. Keď si to porovnáme, hokej nehrá vôbec európske súťaže a keď si to porovnáme s futbalom, tak jedine Slovan dokáže viac rokov po sebe hrávať skupinovú fázu. Čiže už toto je mimoriadny úspech. A ďalšia dôležitá vec je, že do histórie sa zapíše to, že doma sme porazili Cibonu. A pred 30 rokmi sme s Cibonou hrali a prehrali sme doma myslím o 20 a u nich o 30 bodov. Ak to niekto chce komentovať, že no dobré, ale to nie je tá Cibona, ktorá bola, myslím si, že je to veľká škoda a znižovanie toho kvalitného výkonu, pretože ak by dnes Žilina porazila Ajax Amsterdam, tak čo povieme, že to nie je ten Ajax, ktorý bol, tak ako Trenčín v pohári, keď porazil Feyenoord, tak povieme, že Feyenoord nie je to, čo býval. Nie, ten výsledok ide do Európy. My sme chceli ísť do skupinovej fázy a pokyn pred domácim zápasom s Cibonou bol, že chceme vyhrať o viac ako 8 a chceme sa dostať do tej skupiny, kde bol Dijon, Reggiana. Na druhú stranu, keď sme videli, ako sa vyvíja zápas a vedeli sme výsledky zápasu, tak už sme sa chceli dostať do tej levickej skupiny. Z hľadiska atraktivity, Dijon a Reggiana sú atraktívni, ale veľké šance na získavanie bodov do koeficientu by sme nemali. A Levice boli v tejto skupine nasadené ako číslo 1 a tým pádom v golfe sme zvykli hovoriť, že keď máme šťastie, treba ho strestať. A tým pádom my máme šťastie, dostali sme sa do levickej skupiny, tí súperi sú hrateľní a my teraz musíme urobiť maximum preto, aby sme pre Prievidzu a pre slovenský klubový basketbal nahrali čo najviac bodov, čo najlepší koeficient. A cieľ je uhrať 4 víťazstvá minimálne. V minulej sezóne sa so 4 víťazstvami ale nepodarilo postúpiť do ďalšej časti Európskeho pohára FIBA. Apelujete z pozície prezidenta BC Prievidza na to, aby sa to tento rok podarilo, najmä s tým ohľadom, že jednoducho máte tú hrateľnejšiu skupinu v úvodzovkách? Ak si spomeniete, tak posledný rozhovor, ktorý sme robili, som hovoril o tom, že diváci kritizujú to, že na čo hráme Európu, vtedy trpí liga. Ja som povedal, že áno, trpí a my nemáme nabitý káder, ako napríklad minulý rok malo Bilbao, kde malo 15-16 vyrovnaných hráčov. A jednoducho, keď sa raz sústredíme na ligu, tak to vidíme aj na futbalovom Slovane, že potom v slovenskom pohári niekde na dedine trpí a nehrá pekný futbal a ledva nejaký výsledok uhrá. Je to náročné, sme si toho vedomí, ale absolútna priorita sa teraz dáva poháru FIBA. Minulý rok to nestačilo, tie 4 víťazstvá, bola to špecifická situácia, my sme nemali dobré skóre, pretože sme v skupine mali neskoršieho víťaza, Bilbao. A proti tomu sa hrá ťažko. A teraz je daná priorita na to, aby sme mali minimálne 4 víťazstvá a snažili sa o postup zo skupiny. Spýtam sa aj na to, ako všeobecne vnímate mužský klubový basketbal, pretože okrem Prievidze, ktorá účinkuje v Európskom pohári FIBA, Levice sú premiérovo v Lige majstrov, skvelá reklama pre slovenský basketbal. Bratislavský Slován účinkuje v NBL. Samozrejme sú tu ženské kluby, ktoré sa tiež zapoja do európskych súťaží, Piešťanské Čajky, Európsky pohár, Slavia a Ružomberok Cevl. Ako vnímate to, že tie kluby jednoducho, ak sa chcú zlepšovať, posúvať, tak je to priorita hrať takéto európske a medzinárodné súťaže? No, je to nevyhnutnosť. A my potrebujeme medzinárodnú konfrontáciu. V opačnom prípade, tak ako som povedal,
ako sa to deje v hokeji, v klubovom hokeji, vy keď nemáte európsku konfrontáciu, vy sa uzavriete do vlastnej bubliny a vy vlastne ani neviete, na čom ste a zrazu potom na medzinárodných podujatiach zisťujete, že strácate na ostatné týmy. Je absolútne kľúčové, ak budujeme úspešnú organizáciu, aby bola medzinárodne aktívna. Zároveň som presvedčený o tom, že to mimoriadne pomáha aj slovenskej reprezentácii. Zoberme si Davida Nováka alebo Dalibora Hliváka. Pre nich zápasy Európskeho pohára FIBA im z hľadiska skúseností a konfrontácie ťažkých zápasov dajú oveľa viac, ako keby vďaka nejakej prehnanej regulácii mali hrať proti priemerným a podpriemerným tímom v našej lige. A logicky tá streda, sobota, ten interval je veľmi náročný a niekde sa to odrazí. V našom prípade sa to odrazilo na zraneniach. Ale z hľadiska rozvoja toho hráča, rozvoja organizácie je to absolútna nevyhnutnosť. Prejdime na Slovenskú ligu, pretože tá je ostro sledovaná. Samozrejme v úvode sezóny drobná minikríza výsledková, pretože ste prehrali s Lučencom a Nitrou. Ako ste vnímali ten neúspešný vstup do sezóny? Lučenec si pamätám veľmi dobre, pretože som ho sledoval zo zahraničia z pracovnej cesty, ale proste Lučenec nie je ten Lučenec, ktorý bol minulý rok. Lučenec má nového majiteľa, má nové vedenie, má vyšší rozpočet, je vidno na tom tíme, že je kvalitnejší ako bol minulý rok a zároveň nás postihli, ako som spomenul, zranenia. A to nie je výhovorka, to je fakt. My sme sa dostali do stavu, že už sme boli ako nemocnica na okraji mesta. A hlavne sa nám zranili vysokí. Nigel Smith je pre obranu kľúčový a pre doskoky rovnako. Eduardo Andrej je náš najvyšší hráč. Nigel Smith mal zo zápasu s Cibonou narazené rebra a veľmi silne. A ten, kto mal narazené rebra, vie, že je úplne jedno, či ich máte prasknuté, zlomené, narazené, proste tá bolesť je rovnaká. A Eduardo má oveľa vážnejšie zranenie, on už proti Cibone hral so zalepeným ramenom, bude musieť ísť na operáciu a tým pádom nám vypadne na dlhšie obdobie. No a tým pádom vy keď hráte small ball, že musíte hrať s Marekom Jašom na pozícii centra, to potom ten zápas s Lučencom tak aj dopadol, že Lučenec mal viac útočných doskokov ako my obranných a principiálne tam sme vlastne nemali šancu. Mňa oveľa viac mrzí ten zápas s Nitrou. Ja by som ale predsa len nadviazal na veci, ktoré ste teraz spomínali, a to zranenie Eduarda, pretože je známe, že získali ste Jakuba Mokráňa, ktorému ste zabezpečili naozaj precíznu zdravotnú starostlivosť, a to isté sa bude diať aj v prípade Eduarda. Môžete vysvetliť, o čo pôjde, ako s ním komunikujete, ako tú zdravotnú starostlivosť ste mu zabezpečili? Ako som povedal, tá vízia pre BC Prievidza je, že chceme byť dlhodobo úspešná organizácia. A dlhodobo úspešná organizácia sa musí pozerať do budúcna dlhodobo, nie len z týždňa na týždeň, od zápasu k zápasu a z mesiaca na mesiac. A tým pádom to, čo sme urobili pre Jakuba Mokráňa, a Jakub to veľmi oceňuje a sme za to radi, tak sme ponúkli aj Eduardovi. Eduardo je rookie v tejto sezóne, je Angolan s britským pasom a je taký, ako Američania hovoria, že raw player, že vlastne taký surový. A tam je obrovský priestor na jeho development. Keby sme boli vo futbale, tak by som rád podpísal Eduarda na 3 až 5 rokov a za 2 roky ho predal za milióny. Bohužiaľ sme v basketbale a takto to nefunguje. Ale ten jeho potenciál rozvoja je obrovský. Má široké rozpätie rúk, je pomerne rýchly v nohách, je rýchlo učenlivý, nemá vôbec márnu strelu z diaľky. A samozrejme, že je veľa práce na ňom ešte. A mne bolo smutno, keď som sa teda dozvedela od 3 nezávislých doktorov, som dostal informáciu, že on má nielen vážne poškodené to rameno, čo sa mu stalo u nás na tréningu, ale má tam zápal. A mi vysvetlili, že každý jeden pohyb jeho ruky nad rameno ho musí strašne bolieť. A on nám to nedal najavo. Jeho morálno-volové vlastnosti sú veľmi silné a on chce za každú cenu hrať. A tým pádom sme mu ponúkli to isté, čo Jakubovi Mokráňovi, pretože my by sme ho museli vlastne terminovať zmluvu, ukončiť zmluvu, pretože asi 4 mesiace on si nezahrá. On by išiel do Británie a v Británii zdravotná starostlivosť funguje tak, že on by skôr ako 4 až 5 mesiacov nedostal termín na operáciu. To znamená, že vlastne celá sezóna pre neho skončila. My sme mu ponúkli, že sa mu postaráme o operáciu, postaráme sa mu o rehabilitáciu, postaráme sa mu o rekonvalescenciu, návrat naspäť do súťaže, s tým ale, že nám podpíše aj ďalší rok
za tých istých podmienok, ako sme s ním podpísali ruky zmluvu tento rok. A bolo to komplikované z toho dôvodu, že pomerne silne to komplikoval agent. Zo sebeckých dôvodov, podľa mňa. Eduardo následne prišiel za našim športovým riaditeľom, veľmi emocionálny, slzy v očiach a veľmi si považoval to, čo sme pre ňoho urobili a čo chceme urobiť. Vnímal to ako win-win situáciu a rozhodol sa, že áno, podpíše nám to na ďalšiu sezónu a veľmi oceňuje to, že toto chceme pre ňoho urobiť. Na záver chcem povedať to, že my už teraz vlastne budujeme tím na budúcu sezónu. My už dnes máme 5-6 hráčov, ktorých vieme, že budeme mať budúci rok. Myslím si, že aj hráči si vážia takýto prístup a servis a na druhej strane určite aj fanúšikovia Prievidze, ale aj toho slovenského basketbalu ocenia aj takéto zákulisné informácie. Poďme ale na to, že po 2 ligových prehrách prišli na ligovej scéne následne 2 víťazstvá nad Spiskou Novou Osou a naposledy doma s Košicami. Takže na druhej strane toto je tiež veľmi dôležité, že po tých 2 prehrách na začiatku novej sezóny ste sa zase nejako zmobilizovali a naštartovali. Áno, som rád za výsledky. Matt Haufer ako športový riaditeľ vie, že nie som nadšený z výkonov, predovšetkým v niektorých pasážach hry. A tu musíme byť trpezliví, pretože my sme nastavili nejakú filozofiu, nastavili sme nejaký koncept a ten koncept je pomerne náročný. My máme veľa prvoročiakov, druhoročiakov, ktorí, nechcem povedať, že sa učia basketbal, ale ten americký štýl basketbalu a európsky štýl basketbalu je dramaticky iný. To vidíte, keď vám v útoku naši spravia 3 kroky po sebe, ja vždy poviem welcome in Europe, lebo tie kroky sa proste v Spojených štátoch pískajú inak, ako sa pískajú u nás. Zóna, obranné 3 sekundy, vyhadzovanie z autu, tam je veľké množstvo posudzovanie faulov, to je veľké množstvo nuansov, ktoré sú odlišné. A tým pádom im to musí sadnúť, musia sa s tým naučiť žiť a hrať. Staviame na pozitívnych veciach. Pozitívna vec, úžasná, bol prvý polčas proti Cibone. A prvé 3 štvrtiny proti Keravnosu. Bol famózny basketbal, to bola ďalšia poézia. Samozrejme, že sme si vyhodnocovali aj nedostatky, chyby, nedôslednosť. Osobne napríklad, čo ja vyčítam v zápase s Nitrou, pretože ten sme mali vyhrať. A ak by za Nitru hral Fusek, tak, a dajú nám o 20, tak sa nečudujem a rozumel by som tomu. Ale v tom stave, v akom bola Nitra, nehrala žiadnu hitparádu a ten zápas sme mali jednoznačne vyhrať. Tam bol jeden nuans, ktorý mne osobne vadil a napísal som to aj trénerovi, aj športovému riaditeľovi. A to je, že pred zápasom, ako príprava na Nitru, bolo aj to, že ten zápas bude osobný, že teda Nitra nás vyradila v minulom roku v štvrťfinále, že im nemôžeme nič darovať, plus majú ten svoj pokrik neúprosný. No ale ja som nevidel v zápase neúprosný prístup. Ja som tam videl to, že zrazu naši hráči, alebo v tomto prípade kapitán Prievidze, a počas zápasu si vymienial úsmevy s Lukášom Bolekom, dávali si high five, pomaly sa dobre, že neobjímali a to nie je neúprosný prístup. A kedysi bol trénerom Prievidze Krivošík, ten by ich nechal behať celý týždeň pyramídy za to. Toto by Michael Jordan nikdy neurobil, takýto priateľský prístup. Toto by Rado Rančík nikdy neurobil. S jeho prístupom Rado by hneď Bolekovi na začiatku zápasu dal 2 lakte, aby dal najavo, kto je kto. A zrazu ono sa to prenáša na tých hráčov. Zrazu Joe Toussaint, ktorý bol braný z Bronxu ako asasin, zrazu ja som videl, že pomáha nitrianskému hráčovi zo zeme. To proste, keď ja mám priateľský prístup a kamarátsky počas zápasu k nemu, ako mu môžem ísť po krku? To už je len podvedome, že potom ho ja vlastne sprevádzam ku košu a aj športový riaditeľ, aj tréner dali za pravdu, že áno, toto nie je neúprosný prístup, toto musíme zmeniť. Budete bazírovať nielen na Mareka Jaša, ale aj na ďalších borcov v tíme, aby naozaj ten slogan neúprosný jednoducho sa v ďalších zápasoch naplno prejavoval, ale samozrejme v duchu fair play. Ja to nemyslím zle voči Marekovi. Marek je skúsený hráč, výborný človek a ani to nemyslím ako nefér, hrať nefér voči tomu súperovi. Ale ten neúprosný znamená, že vlastne uvedomte si, že ak chceme titul, to nám levice nám to ako nedajú zadarmo. Ten súper, vy môžete všetko urobiť dobre v zápase a aj tak to nemusí výjsť, lebo tam máte súpera, ktorý rovnako chce vyhrať. To znamená, vy mu to musíte vyrvať z rúk.
A vy si to musíte, víťazstvo musíte viac chcieť, vy si ho musíte zaslúžiť. Nikto to nedostane zadarmo v tom športe. A zároveň ono to nepomáha ani marketingu. Magic Johnson dlhodobo kritizuje NBA súčasnú za to, že presne toto je ten prístup. Hey bro, come on bro, how are you bro? A hug bro a všetci sú bro. A on hovorí, kde je ten beef, ktorý bol medzi Chicago Bulls a Detroitom v 90-kách? Kde je ten beef medzi Bostonom a LA Lakers? A to je niečo, čo vlastne stráca aj ten marketing. Dúfam, že toto sa nikdy nevytratí z banického derby. K tomu sa dostaneme, ale ešte predtým určite fanúšikov zaujímajú aj príchody, importi, ktorí teraz prišli. Sme zvyknutí na to, že jednoducho aj počas celej sezóny prichádzajú a odchádzajú hráči. Do Prievidze prišla a posiela Fahro Alihodžič, bosnianskeho pôvodu s britským pasom, ktorý reprezentoval aj Veľkú Britániu, má 36 rokov, takže veterán, ale prišiel aj Bonke Maring, ktorého si fanúšikovia môžu napríklad pamätať z Komárna. Takže čo by ste povedali k týmto dvom posilám, aké sú od nich očakávania? No, v prvom rade prvé dva zápasy ukázali, že máme veľký nedostatok. A máme nedostatok pod košom, sme malí a po tých zraneniach sme boli ešte menší. A vy musíte vedieť identifikovať problém, ktorý je, lebo samozrejme ja to mám napríklad moji synovia, ktorí hrávajú basketbal, tak samozrejme tie prvé dve prehry už komentovali a už pomaly chceli meniť hráčov a už chceli meniť trénera a hovoríme, čo keby sme zmenili majiteľa. A no to nie, veď to treba dlhodobo a tak ďalej. Presne tak, to treba dlhodobo vidieť. Akože z financií poviem príklad, že ak ja dnes zainvestujem a v najbližších dňoch mi poklesne hodnota investície kvôli volatilite, to neznamená, že mením stratégiu a teraz všetko vyberám a realizujem stratu. A ja som mal takýto rozhovor aj pretože veľa cestujem s mojím šoférom, ktorý tiež je v nejakej teda partii, komunite, ktorí hovoria, že možno by to chcelo vymeniť trénera. Ja hovorím, taký príklad som použil, že Igor, a vy si pamätáte, keď nám v lete sme mali pokazenú klímu v aute? Ak by som vymenil šoféra, čo sa zmení? Nič, problém je klíma, ja potrebujem opraviť klimatizáciu. A v tomto prípade problém bol pod košom. My potrebujeme opraviť to, čo máme pod košom. A to nebola jednoduchá záležitosť. Rovnaký problém mali Levice. Obidvoch vysokých mali zranených. Samozrejme v Lige majstrov vám to nikto nedaruje. My sme proti Nitre mali šancu vyhrať a mali sme vyhrať podľa mňa. A v Solnoku nemáte šancu. Ich zmanglovali o 30, pretože keď vy nie ste pod košom, tak to by vám muselo padať z loga. Takže Láco Garaj z Levíc oslovil viac ako 60 agentov, aby na trhu zohnal veľkého. Oni nie sú. Tá situácia je taká, že oni nie sú. Takže to, čo sa podarilo Metovi Hauferovi, je majstrštyk. My sme sledovali nejakých hráčov, zrazu prišla ponuka Bonke Maring. To nielen diváci si ho pamätajú, ja si ho pamätám veľmi dobre, pretože v zápase práve proti Komárnu, ktorý sme prehrali, tak dal 24 bodov, 14 doskokov. On odmietol 3 ponuky z Maďarska, chcel hrať v Spojených štátoch G-League, a Metovi Hauferovi sa ho podarilo presvedčiť, aby prišiel do Prievidze. Faro je áno, 36-ročný, je skúsený, má svoje odohraté a práve by mal byť ten pomôcť Marekovi Jašovi v tom leadershipe v šatni, pretože máme mladých hráčov. S trénerom sa veľmi dobre pozná, hrával pod ním, takže s ohľadom na okolnosti sa nám podarila veľká vec. Veľkou vecou by bol aj príchod Vlada Brodzianského. Keď sme sa rozprávali naposledy, tak naozaj to bola téma, ktorá tiež zaujala prievidských fanúšikov, ale celkovo aj tú basketbalovú scénu. Ja sa predsa len k nemu vrátim, pretože sme s ním mali na SBA webe rozhovor, kde priznal, že ho kontaktovala aj Prievidza, ale aj Levice, ktoré ho chceli pre Ligu majstrov. Vlado si zatiaľ dáva na čas, aktuálne samozrejme rieši nejaké klubové pôsobisko, ale pohlo sa v rámci Prievidze niečo v jeho situácii? Vy ste sa pýtali na Rudeža, čo hovoril. Jednu z vecí, ktorú povedal, chlapi, ak chcete vyhrať titul, zoberte Brodzianského. Brodziansky má vo svojom srdci Prievidzu. A na základe toho rozhovoru ja som kontaktoval Vlada Brodzianského, vedel som o tom, že dostal ponuku od Levíc na Ligu majstrov. Prvýkrát som formuloval Vladovi Brodzianskému serióznu ponuku. On žartoval, že veď v podcaste si povedal, že máš našetrené zatiaľ iba na V, tak som mu odpovedal, že keby bolo treba zobrať hypotéku, tak to urobím na teba. A vedel som, že odmietol ponuky z Bilba, odmietol ponuku zo Zaragozy, ktorá mu ponúkla ešte viac. No a tým pádom, ak mal uvažovať nad ponukou, tak som musel prebiť aj Bilbao aj Zaragozu. Vlado povedal, že je to zaujímavá ponuka, a v tejto situácii pre ňo nezaujímavá, pretože v
tom momente, keď som mu túto ponuku dal, tak dostal ponuku od Arisu Thessaloniki za podstatne viac. Ale predsa len jeho agent pracoval na kontrakte v Číne. V týchto dňoch nedávno ten čínsky kontrakt podpísal a Fujian tým a bude tam hrať s ďalšími 3 Američanmi, podpísal to na celú sezónu a ten kontrakt je mimoriadne lukratívny a je lukratívnejší ako ten, ktorý mal doteraz. Ale myslím si, že fanúšikovia na Slovensku si medlia ruky, že ak príde to obdobie, kedy sa Vlado Brodziansky bude chcieť vrátiť na Slovensko, tak sa jednoducho strhne ten boj Prievidza versus Levice, možno Slován, ale samozrejme tá Prievidza mu je určite k srdcu najbližšia a tešíme sa na to, že ako to dopadne. Verím tomu, že mu je najbližšie, aj keď vieme, že Vlado má výborné roky ešte, hrá veľmi inteligentný basketbal. On je inteligentný nielen hráč, ale aj obchodník. A to znamená, že on bude vyjednávať dovtedy, kým nedostane najlepšiu ponuku. A budeme sa snažiť o to, aby tú najlepšiu ponuku dostal z Prievidze. Ale slúbil mi, že áno, takáto ponuka môže byť zaujímavá o nejakú dobu. 1. november a zápasová ligová delikatesa, banícke derby proti Handlovej, to je niečo, čo jednoducho prináša obrovské emócie, tak ako vo futbale derby Trnava-Slován, tak na basketbalovej slovenskej scéne sú tieto zápasy také jedny z najväčších. Tak ako sa tešíte na toto derby? Veľmi. Z pohľadu nielen basketbalu, ale toho marketingu, salesu a toho, čo vieme urobiť okolo toho, to bude oslava basketbalu. Ja som veľmi rád za to, že obidva kluby sa dostali znova do popredia Slovenskej ligy. Je rozdiel hrať banícke derby v období, keď vlastne hrá zlé družstvo proti ešte horšiemu, alebo keď tie rozdiely sú extrémne a je rozdiel hrať ho, keď obidva kluby majú ambície. A ja veľmi rešpektujem prácu Handlovej za minulý rok, pretože keby sme to posúdili podľa Moneyballu, to znamená, že cena za jedno víťazstvo v minulom roku, tak som presvedčený o tom, že Handlová v minulom roku v regular season by bola číslo 1 na Slovensku. Cena za jedno víťazstvo. Čo vás vlastne stojí z hľadiska rozpočtu jedno víťazstvo? V tomto roku začali unikátne, 4 víťazstvá, mali nešťastný zápas proti Leviciam. Podľa mňa aj Levice samotné prekvapilo to, ako hladko vyhrali. Mm-hmm. Takže teším sa na to, bude to súboj. V podcaste s vami budeme otvárať možno aj také nezvyčajné témy, ktoré by možno za normálnych okolností boli skutočne také, že nikomu nenapadnú, ale predsa len Baník Jano je maskot Prievidze a ja si viem predstaviť, že možno pre nejakú handlovskú komunitu fanúšikov vášho veľkého rivala je to aj skutočne niečo, čo ich možno hnevá, je to proste šťavnatá téma, tak ako napríklad toto vnímate, že ste sa dali na tú cestu a máte nového maskota s takýmto názvom? Vysvetlím. Tak ako posledne som vysvetľoval, že vlastne každý marketingový krok a všetko, čo robíme, musí mať svoju logiku, tak aj toto má svoju logiku. Rozumiem tomu a viem o tom, že handlovskí fanúšikovia si privlastňujú ten názov Baník a objasňujú to, argumentujú tým, že vlastne bane nikdy v Prievidzi neboli. Majú pravdu, rozumiem tomu, len tu nejde o dieru v zemi v katastri. Tu ide o toho človeka. A napríklad môj otec bol baník, môj dedo bol baník, môj svokor bol baník, môj švagor bol baník, ja som jediný z rodiny, čo sa teda nepodaril a nie som baník, ale nejde o dieru v zemi v katastri. Ja som toto musel vysvetľovať aj niektorým našim sponzorom, ktorí s tým mali problém. Vráťme sa k maskotom, ktorí boli predošli v Prievidzi. A všetko musí dávať logiku a mne tam logika chýbala. Prvé, čo mi chýbalo, že bol tam nejaký Krtko, ktorý autorské práva naňho zhodou okolností tiež sa volá Miller, ktorý vlastne ho nakreslil v Českej republike a je to česká postavička z rozprávky a my na to nemáme ani autorské práva a ja veľmi rešpektujem autorské práva a duševné vlastníctvo. A to druhé, čo bolo, sa priznám, že na prvý pohľad som to nepochopil toho obojživelníka, že ja som myslel, že to je krokodíl, mi vysvetľovali, že to je dráčik, ale aký súvis historický má Prievidza s drakmi, tam som sa stratil. A preto som povedal, že nemyslím si, že tento obojživelník by mal byť ďalej maskotom. Takže marketingový tím zasadol, riešili históriu, hľadali čo možno najlepšie riešenie
A na konci dňa prišli s Baníkom Janom, pretože je veľmi náročné zlúčiť tradíciu a históriu s modernosťou. Myslím si, že v tomto prípade sa to podarilo. A niektorí sponzori s tým mali problém, ja neviem, s korupciou, alobalom, politickou situáciou. Ja sa nebudem vyjadrovať k politike, ani k tejto téme. Ja budem posledný, kto bude obhajovať bane, pretože baníctvo vlastne principiálne zničilo krajinu, zničilo zdravie tým baníkom, môj otec tam prišiel o zdravie, môj dedo prišiel o zdravie, to, čo sa vyťažilo, sa potom spálilo v zemianskych kostolanoch, na základe čoho v bývalom Československu sme mali najhoršie ovzdušie, okres mal najhoršie ovzdušie v celom Československu, boli tam choroby, rakoviny, potraty, dýchacie cesty a tak ďalej. Ale ide o tých ľudí. Keď Baník Jano vybehne na palubovku, ja verím tomu, že polovica divákov v ňom vidí možno svojho otca, možno svojho deda, možno svojho manžela, brata, niekoho blízkeho z rodiny a vedia sa s ním stotožniť. Ja by som sa ešte práve marketingovej stránke BC Prievidza venoval, pretože napríklad, čo je novinkou, tak to je aplikácia klubu, kde fanúšikovia nájdú rôzne novinky, informácie, výsledky, program, vstupenky majú v mobile, permanentky a podobný servis. Takže čo hovoríte na túto iniciatívu marketingu pod vedením Vlada Jančeka? Čo sa týka aplikácie, tak sú to samozrejme, to sú mesiace práce. A chcem poprosiť fanúšikov, aby boli trpezliví s nami, ani Rím sa nepostavil za týždeň. A samozrejme my ho musíme naliať obsahom a postupne aj teda v súvislosti s Baníkom Janom budeme pripravovať vernostný program a ďalšie kroky. Všetky kroky, ktoré robíme, majú svoj súvis a myslíme dopredu, ako Garry Kasparov 13 ťahol dopredu, tak rovnako tak pracuje marketing s aplikáciami, s eventami, s farbami a tak ďalej. Ďalšia vec, ktorá je zaujímavá, tak ružový zápas doma proti Košiciam ako podpora v mesiaci október a boj proti rakovine prsníka. Samozrejme téma, ktorá je dosť zásadná a BC Prievidza sa pripojil k iniciatíve a nastúpil v ružových dresoch. V hľadisku boli fanúšikovia, ktorí mali ružové oblečenie. Aj toto sú také momenty a jednoducho vidieť tú súdržnosť v prievidskej komunite, že jednoducho dali sa na takéto niečo a chcú sa púšťať aj do takýchto projektov a do takýchto udalostí. Ako som povedal, všetky kroky majú svoju súvislosť a svoje pokračovanie. To znamená, že keď sme rozhodli o tom, že budeme robiť dievčenskú zložku v Prievidzi, tak sa uvažovalo nad ich farbami. A chceli sme, aby boli identické v celom klube, to znamená s mužskou zložkou, aby tam bola tá čierna a teda možno ďalší dres biela, ale teda primárne čierna. Ale s tým, že už sa uvažovalo práve o v eventových zápasoch. V tomto prípade to je eventový zápas, ružový október, s tým, že vlastne tie bodky, tie flaky na tom drese predstavujú vlastne, keď mokrá basketbalová lopta sa odráža o zem, tak vytvára také bodočky, také fliačiky. Za tým je ten príbeh a vo videu o predstavovaní dresov sa to tam na chvíľku objaví, treba to trošku objasniť. A tým pádom už dopredu dievčatá tie bodky mali ružové, a s tým, že sme vedeli, že to budeme kombinovať s ružovým októbrom a s občianskym združením Amazonky a s podporou dievčenského klubu. Takže všetko má svoj koncept a keď hovoríte o komunite, že áno, videl som to v televízii, že veľa divákov bolo v ružovom, ja to veľmi oceňujem, lebo jedným z cieľov je, čo by som bol rád, keby sa nám podarilo, je celý prievidský okres postupne poblázniť na ten basketbal a byť identifikovaný, vedieť sa identifikovať s klubom, vedieť sa identifikovať s farbami a vedieť sa identifikovať s jednotlivými eventami. Prievidskí fanúšikovia si užijú nielen BC Prievidza, ale aj All Stars v novom kalendárnom roku, ale čo je zásadné, tak ešte v roku 2025 v novembri sa po 9 rokoch predstaví na palubovke v Prievidzi slovenská mužská reprezentácia. Akú veľkú hodnotu a význam má návrat reprezentácie práve do Prievidze? Mimoriadnu. Ja som veľmi vďačný vedeniu Slovenskej basketbalovej asociácie, že nám zverili dôveru po dlhých rokoch. Ja myslím, že 9 rokov reprezentačný zápas v Prievidzi nebol. Treba si uvedomiť, že reprezentačné zápasy majú svoje regulácie a obmedzenia. Napríklad, ak by v tomto prípade Albánsko namietalo, že sú príliš ďaleko od letiska, čo nepredpokladám, že urobia, ale môžu,
tak by to bol problém, ktorý by Slovenská basketbalová asociácia musela riešiť ako organizátor zápasu. Pre nás je to prejav dôvery. My sme zaň radi, chceme si to zaslúžiť, chceme priniesť na stredné Slovensko, a teda v tomto prípade konkrétne do Prievidze, viac a viac takýchto eventov, aby sme ukázali, že teda naozaj na Hornej Nitre neodškriepiteľný šport číslo 1 je basketbal, priniesť reprezentáciu, priniesť All-Star, urobiť okolo toho naozaj pekný a hodnotný event. Vlado Janček, marketingový riaditeľ, povedal v jednom z rozhovorov, že reprezentácia patrí celému Slovensku a že práve je dôležité, aby sa dostala do rôznych regiónov Slovenska, aj tá mužská, aj tá ženská. Považujem to za dôležité, aby naozaj aj v iných mestách okrem metropoly Slovenska mali fanúšikovia možnosť vidieť tých najlepších. Absolútne súhlasím. Tá reprezentácia je vlastne tá výkladná skriňa toho všetkého, prečo to robíme a čo chceme dosiahnuť. A reprezentácia je a jej dobrý výkon a jej dobré výsledky sú najlepšou reklamou samotnému športu, v tomto prípade basketbalu. Čím viac budeme hrať v regiónoch, tým viac penetrujeme krásu toho športu, atraktujeme deti, aby sa venovali tomu športu, atraktujeme divákov, atraktujeme aj sponzorov. A samozrejme, ale musíme byť schopní to zorganizovať. Dobrou reklamou pre slovenský basketbal je aj to, že je stále viac a viac vo veľkej miere v televízii. Samozrejme, čísla sledovanosti nie sú také závratné ako pri futbale a hokeji. Ale je dôležité tá pravidelnosť, aby si fanúšik zvykol na to, že uvidí basketbal pravidelne v televízii. Či už ligový alebo európske poháre. Aj Prievidza sa objavila napríklad vo vysielaní slovenskej televízie, kde účinkuje v európskom pohári FIBA a zápasy zo skupinovej časti sú vysielané. Ako ste s týmto spokojní? No, spokojný som mimoriadne s tým, že za posledné 2 roky sa basketbal dostal nepomerne viac do vysielania televízií, ako to bolo v minulosti. Vy keď nie ste na očiach, tak vlastne neexistujete. A dám krásny príklad, kde teda samozrejme so sponzormi komunikujeme so stavkovými kanceláriami napríklad, ale pre zaujímavosť, basketbal je až 13. šport na Slovensku, čo sa týka početnosti stávok. Na prvom mieste je futbal, dlho nič, potom je hokej, dlho nič a potom sú všetky ostatné tzv. Doplnkové športy, kde dokonca e-šport, dostihy, šípky sú v stávkovaní pred basketbalom. A ja som presvedčený o tom, že je to predovšetkým kvôli televíznym prenosom. Byť v prime time v televízii je mimoriadna reklama a má to aj, my to vieme monetizovať, že vlastne má to svoju marketingovú hodnotu aj pre sponzorov, pre partnerov basketbalu. Budeme mať teraz vlastne výživnú basketbalovú jeseň, pretože Levice sú v Lige majstrov ako prvý tím zo Slovenska. Nám sa podarilo druhýkrát kvalifikovať do Európskeho pohára FIBA. Slovan hrá EMBL-ku. Keď sa ma konkrétne pýtate na zápasy slovenskej televízie, veľmi sa mi páči to, že slovenská televízia sa tomu venuje aj pred zápasom v športových ozvenách, venuje sa tomu predzápasovými štúdiami, venuje sa tomu rôznymi príspevkami. Venuje sa tomu aj televízia Markíza, ktorá robí príspevky priamo zo zápasov a reportáže z výjazdov. Televízia Joj Šport vysiela ligu a má magazín pravidelne. Absolútne. Vlastne oni majú 90% prenosov má Jojka, ale chcel som teda konkrétne, čo sa týka pohárov, a takisto Jojka, že postupne skvalitňuje tie prenosy, skvalitňuje aj tie štúdia, ten content je stále lepší a lepší a skvalitňujú sa samotní komentátori. Mne sa veľmi páči pozitivita Olgy Konečnej a entuziazmus Tomáša Košeca. Tomáš Košec vie veľmi pekne komentovať ten basketbal, je emotívny, vie do toho dať tú energiu, ktorú ten basketbal nielen potrebuje, ale aj dáva. Ja pravdepodobne skúsim pozvať na kávu Petra Tordu. A vysvetlím prečo. Peter Torda spolukomentuje v slovenskej televízii ako expert jednotlivé pohárové zápase Prievidze.
Peter položí život za basketbal. Miluje ho. Neviem ale úplne, či dostatočne doceňuje to, aký vplyv ten prenos má na diváka. A teraz nemyslím diváka, ktorý rozumie basketbalu a ktorý je náš získaný divák. Ak si spomeniete na náš posledný rozhovor, tak sme hovorili o tom, že reprezentačný zápas proti Španielsku videlo 60,000 ľudí v televízii. A my potrebujeme dosiahnuť, aby to videlo 600,000 ľudí. My potrebujeme atraktovať ľudí, ktorí nesledujú basketbal, možno mu nerozumejú, nie sú najväčší fanúšikovia basketbalu. A basketbal má tú výhodu, že je atraktívny, je dynamický, je estetický, stále sa tam niečo deje. My práve potrebujeme čo najviac nových divákov prilákať a získať. A veľmi záleží od toho, akým spôsobom to komentujeme. A ja dám dva príklady. Jeden je, keď pozeráte horor. Ak pozeráte horor a vypnete si zvuk, zrazu je to úplne iný film a vy nepociťujete tú istú emóciu, ako keď tam je ten zvuk. Druhý príklad, ktorý použijem, je ledecká z olympijských hier z 2018, keď išla Super G. A dokonca k tomu komentáru sa vyjadroval samotný prezident Zeman. Počas celého, v podstate takmer zjazdu, lebo Super G je skoro zjazd, a spolukomentátorka komentovala chyby. A tady Ester udělala chybu, a tady udělala další chybu, a tohle bude stát setiny, a tady je, no to je další chyba. Celú tú jazdu komentovala chyby, zrazu ledecká zišla dole a zistili sme, že je olympijská víťazka. Čo tým chcem povedať? Každý robí chyby. A ako Ďurovčík v Let's Dance hovorí, my ich nechceme vidieť, my nechceme o nich vedieť. A vyzdvihnime to pozitívne. Že nemáme dokonalý ten basketbal? Áno. Že nehráme perfektne? No nehráme perfektne. Keby Joe Toussaint dokázal hrať perfektne 4 štvrtiny, tak nehrá v prievidzi. A ak by Nigel Smith s jeho atletizitou a blokmi mal 2,15 m a nie 2,01 m, tak nehrá v prievidzi. My si musíme byť vedomi nedostatkov, ale teraz my nerobíme rozbory a videá pre trénerov, čo treba zlepšiť. My robíme prenos pre diváka, snažíme sa ho získať. My potrebujeme pomôcť tomu marketingu, potrebujeme pomôcť tomu salesu. Ten pohár je poloplný alebo poloprázdny. Ak je poloprázdny, môže to pôsobiť, že postupne vlastne tá voda z neho vyteká a už to bude len horšie. Ak ho komentujem ako poloplný, tak ho komentujem spôsobom, že vlastne tá voda bude pribúdať a bude to len lepšie. Rozumiem, čo chcete povedať. Sám som v televíznom prostredí a práve v slovenskej televízii pracoval a spolupracoval som s rôznymi expertmi v rôznych športoch, ale nemala by to byť práve úloha experta, odborníka, aby sa pozeral na to aj subjektívnejším pohľadom a jednoducho tomu divákovi sprostredkoval nejaké tie svoje názory, hoci sú veľakrát možno aj kritické a nie úplne príjemné klubom, športom. Ja nemám problém s kritikou, pokiaľ je konštruktívna. Buďme prísni, ale zároveň buďme spravodliví. A ja dám konkrétny príklad zo zápasu s Cibonou Zagreb. Podal vynikajúci výkon David Novák. Vynikajúci. Je to mladý chlapec, čerstvo mal 22 rokov, on poslednú sezónu v podstate odsedel na lavičke na Slavii Praha. Toto sú presne zápasy, vďaka ktorým bude získavať sebavedomie, bude sa zlepšovať. V budúcnosti to môže byť pilier slovenskej reprezentácie. Výborne bránil počas celého zápasu, mal tam pár skvelých momentov. A ja dám konkrétny príklad jednej situácie, kedy David Novák sa veľmi agresívne a veľmi aktívne uvoľnil z obrany protihráča, zbehol si pod kôš, dostal prihrávku, zakončil. Úžasný moment. A ja to môžem okomentovať spôsobom tým pozitívnym, to znamená, že je úžasné sledovať v takto mladom veku Davida Nováka, ako nebojacne sa uvoľní, vypýta si tú loptu, nezašíva sa, prevezme tú zodpovednosť, zakončí. Na tomto môžeme v budúcnosti stávať aj v slovenskej reprezentácii. Peter Torda to okomentoval spôsobom, že no tu je vidno, ako Cibona zle bráni. Ja si myslím, že to je škoda. A zároveň podobná situácia bola na opačnej strane v našej obrane. Nigel Smith bránil hráča, ktorý bol o hlavu vyšší od neho. Famózne načasoval tú svoju atlanticitu a ten výskok s tým, že ho zablokoval. A ja môžem okomentovať to, ako ťažké to je pre nižšieho hráča dokázať zablokovať vyššieho hráča, pretože on to musí presne načasovať, ten výskok a tú koordináciu tela a tú ruku tak, aby nefauloval, a jemu sa to podarilo. Veď Nigel Smith dokáže dať minimálne 4 bloky na zápas. Peter to okomentoval, že tu je vidno, ako hráč Cibony podcenil ten útok. Čo tým chcem povedať? Keď my urobíme krásnu vec v útoku, tak to súper zlyhal.
Keď my urobíme krásnu vec v obrane, tak to super podcenil. A teraz nejde o mňa, nejde o Prievidzu, ja viem, že Peter je fanúšik Handlov, ja rešpektujem to, ide o slovenský basketbal. My máme úžasnú príležitosť predať ten produkt, ja to vidím ako produkt, klientovi, v tomto prípade je to divák, ale je to aj sponzor. Pozor, my si musíme byť vedomí a dokončím myšlienku, rovnako ako komentoval Peter to, že no mne sa na to ťažko teraz pozerá, lebo je tam 10 Američanov. Ja si nepamätám, že by niekto, keď komentoval Slovan Bratislava a postup do Ligy majstrov, komentoval to, že Čavrič nie je Slovák, že Čakvetadze nie je Slovák, že Kašia nie je Slovák, že Blackman nie je Slovák. To si nepamätám, že by to niekto komentoval. Ja komentujem ten futbal. Tomáš Košec zároveň v slovenskej televízii komentuje Taliansku ligu. Ja si nepamätám, že by Tomáš komentoval, no a teraz koľko vidíme Talianov na palubovke, to si nepamätám. Ja komentujem ten šport. A zároveň takýmto nevinným komentárom my negatívne ovplyvňujeme potenciál sponzorov. A to je aj výstup z jedného z mítingu zástupcov klubov mužských, kde zástupcovia klubov sa sťažujú na komentár komentátorov o národnosti. Kto má aký pás a či to je Slovák, nie je Slovák a odkiaľ je a tak ďalej. Pretože potenciálni sponzori potom to vnímajú negatívne a povedia, no ale komentár povedal, že vlastne tam je málo Slovákov, no a prečo my to máme platiť zahraničným. Je to veľká škoda a my si musíme byť vedomi toho vplyvu. Tak veríme, že tá káva s Petrom Tordom vyjde a vysvetlíte si veci. Na záver sa spýtam, pán Miller, na ten nejaký odkaz zase fanúšikovskej komunite BC. Čakajú vás atraktívne zápasy aj v pohárovej Európe. Samozrejme zmieňovali sme aj banícke derby. Tak predtým, ako sa zase stretneme a rozoberieme zaujímavé témy z prostredia prievidského basketbalu, tak aký je ten odkaz na ďalšie obdobie? Podobný ako komentátorom. Buďte prísni, a prievidský fanúšik je prísny, ale zároveň buďte spravodliví. A buďme spravodliví aj voči jednotlivým hráčom. Ja veľa konzultujem aj s Radom Rančíkom. Pozval som Rada Rančíka do Prievidze, aby urobil prednášku o mindsete šampióna pre hráčov a aj pre akadémiu, to znamená pre juniorov kadetov. Pretože Rado hral dlhé roky najvyššiu úroveň európskeho basketbalu. Hral 16 sezón a 12 sezón z toho bol kapitán. Čiže z pohľadu leadershipu, z pohľadu mentálneho nastavenia, z pohľadu nastavenia myšlienok pre šampióna je jeden z mála povolaných na Slovensku. A on sám hovorí, že ani ty sa nesmieš chovať ako frustrovaný fanúšik. Musíš byť trpezlivý, musíš vyhodnocovať, sleduj energiu. To je najdôležitejšie. Sledujte, s akou energiou do toho tí hráči vstupujú. Či tam položia život, či bránia na zohnutých nohách, nie na vystretých nohách, či sa bijú o tú loptu, či sa hádžu o zem. Toto sleduj. A samozrejme, že sa bude diať, že prehráte nejaké zápasy. Každý prehrá zápasy. A ako som povedal, v športe vy môžete urobiť všetko dobré, aj tak to nemusí výjsť. Zároveň chcem sa veľmi pekne poďakovať za podporu. Každým lístkom, každou permanentkou, každým merčom sa darí pomáhať tej ekonomike klubu a mne to dáva spätnú väzbu, či je alebo nie je záujem. A napríklad postupne sa nám darí rejzovať aj viac peňazí od sponzorov. Sponzori, keď vidia koncept, vidia dlhodobosť, vidia víziu, vidia zodpovednosť, tak do toho radi tie peniaze dajú. A ja som slúbil, že čím viac peňazí dajú sponzori, tým viac do toho dám ja a to sa nám podarilo teraz aj prostredníctvom tých posíl. My keby sme to nemali, tak ja som veľmi striktný v rozpočtoch a v číslach a nastavení. Mám veľkú úctu k času a peniazom každého sponzora, ale aj k mojim vlastným. To znamená, my sa nechceme chovať ako nákupná maniačka a rozhadzovať. Otočíme aj 3-krát každé euro, ktoré do toho dávame, musí nám dávať zmysel a tým pádom každá podpora nám dáva spätnú väzbu a ukazuje, že to zmysel má. Zakončil šéf BC Prievidza Jan Miller. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne. No a na basketbalových fanúšikov sa tešíme v tomto podcaste so šéfom BC Prievidza zase na budúce. Ďakujeme, že nás sledujete. Dovidenia. Dovidenia.